takže ona vlastne zachytáva úplne aj tie najmenšie myhalnice. To potrebuješ, No presne. A ešte sľubuje, že sa aj nebude vlastne odtierať, nemal by sa rozmazávať a zároveň sa dobre odličuje. A tento by si komu odporúčila? Tento konkrétny primer? Konkrétne tento by som odporúčila skôr na takú normálnu až suchšiu pleť, ale keď sa niekto rozhodne pre tento primer, tak je to skôr z toho dôvodu, že chce, aby ten make-up dlho vydržal, takže je lepší na naozaj že takú výdrž. Pokiaľ naozaj chceme, aby ten make-up čokoľvek prežil. Ja chcem, aby môj make-up čokoľvek prežil. Tak potom táto báza je určite vhodnejšia. Aha, okej. Je ty z takej veľkej vzdialenosti. Áno, že fakt, že z veľkej vzdialenosti, tak to si to nastriekam a páči sa mi na ňom to, že nerobí také hrudky make-upu alebo hrudky toho produktu, že tým, že je taký priesvitný. Aha, že taká žuvačka na obočí. Áno, presne, toto je super, že to je maska na večer, ale máš to aj na celý deň. Ale toto by som si tiež dala do kabelky, lebo je to perfektné. Ale pokiaľ chce mať nude pery, tak je to určite skvelá kombinácia s nejakou nude ceruskou. Do toho sa dá vlastne iba tento balzám a podľa mňa to je krásne kombo.